Audi A8 súčasnej generácie sa u nás predáva už skoro rok. Svojich majiteľov hľadá medzi prémiovými limuzínami BMW 7 či Mercedes S. Konkurencia viac než silná. Preto v Ingolštate vsadili na model maximálne luxusný, ale mimoriadne športový. Medzi konkurenciou jediný už v sérii vybavený pohonom 4x4, ale žiadna elektronika. Poctivé, permanentné rozloženie 40:60 na prednú a zadnú nápravu. Vzhľad A8 sa priblížil ostatným modelom značky. Oproti predchádzajúcemu modelu sa osmička mierne znížila, ale stále ostáva obrovským autom. Jej dĺžka dosahuje viac ako 5 metrov, rázvor takmer 3 metre. A to je hodnota, ktorá posádke zaručuje kráľovský priestor vo vnútri. Ďalším poznávacím znakom modelov Audi sú LED diódová technika predných aj zadných svetiel. Túto techniku Audi dotiahlo takmer k dokonalosti. Hneď na začiatku prehliadky interiéru si povedzme, čo A8 chýba. A to je v kategórii luxusných aut, hádam to jediné. Head-up display. Všetko ostatné, čo si v aute vôbec viete predstaviť, táto Audina má. Sedíte v maximálne pohodlných sedadlách, ktoré vás ale po objatí pevne držia. Interiéru dominujú najlepšie materiály a imitácia dreva. Radiaca páka 8-stupňového automatu tvarovo pripomína spodnú časť golfovej palice a môžete ňou radiť aj sekvenčne. Všetko lícuje na milimeter. Nikde nič neodstáva. Prístrojovka je decentne konzervatívna. Pomocou výsuvnej obrazovky a otočného ovládača komunikujete s celým autom. Nastavujete klimatizáciu, navigáciu či zvuky. A keď vás vodič čaká, môže pozerať digitálne vysielanie televízie. K tejto Audine sa dnes ešte vrátime.